S nádychom zdvíhame ruky nad hlavu, plecia ťaháme k ušiam, pozeráme nahor. A s výdychom ideme do predklonu. Ruky roztvárame smerom do strán. Ak môžeme, položíme čelo na zem. Ak môžeme, položíme aj plecia na zem. Môžeme prípadne položiť bradu na zem. Obe sedacie kosti na zemi. S nádychom zdvíhame ruky nad hlavu, prepletieme prsty, pretočíme dlane nahor, vystierame lakte, plecia ťaháme k ušiam a zatláčame dlane, ramená, ruky dozadu. Zároveň sa snažíme pretlačať ako keby dopredu horný hrudník, ako by sme sa chceli prehnúť v chrbte, spodný chrbát prehíname. A s výdychom opäť do predklonu. Dlane do šírky, do diaľky naťahujeme. Položíme si čelo na zem, prípadne bradu na zem, plecia na zem, brúško ťaháme k zemi. Sedacie kosti ostávajú na zemi. S nádychom sa zdvíhame ruky nad hlavou, prepletieme prsty, pretočíme dlane a snažíme sa až prehnúť v chrbte, prehnúť sa v spodnom chrbte. Horný hrudník pretláčať dopredu, plecia ťaháme k ušiam a ruky dozadu. Môžeme pozerať pred seba alebo nahor, môžeme si kmítkať troška rukami. Alebo ťahať, otvárame ramená, hrudník. A s výdychom opäť do predklonu. Pokrčíme kolená, chodidlá približne širšie troška ako boky, môžu byť na šírku jogamatky. Pôjdeme úklony s nádychom. Pravá ruka za chrbát, približne ako máme stred chrbáta, tá vzdialenosť od tela si nájdeme ako potrebujeme. S nádychom pretláčame boky, ľavá ruka ponad hlavu a buď snažíme sa vyniesť plece nad naše zápestie, pretláčať pánu smerom nahor. Buď tá ľavá ruka je tu, alebo sa snažíme chytiť plece, bicep, prípadne možno lákeť, možno zápestie. Pozeráme nadol a držíme. Pomaly s výdychom sa vrátime naspäť a vyrotujeme do pravej strany. Snažíme sa dať lakeť alebo plece z vonkajšej strany toho pravého kolena. Pravá ruka za chrbátom, pozrieme sa dozadu. S nádychom pôjdeme úklon do ľavej strany. Takže ľavá ruka približne na stred chrbáta. S nádychom pretláčame pánvu, pravá ruka ponad hlavu. Alebo si chytíme plece, možno chytíme lakeť, pozeráme nadol. Snažíme sa mať plece, zápestie v jednej rovine, silne zatíname sedacie svaly, pretláčame pánvu. S výdychom sa pomaly posadíme, rotujeme doľava. S nádychom vytiahneme ruky. S výdychom pôjdeme úklon do pravej strany. Položíme si pravú dlaň, ako keby smerom na stred. Ak môžeme, položíme predlaktie. Ľavá ruka sa načahuje ponad hlavu. Snažíme sa rotovať hrudník smerom nahor. Ak môžeme, chytíme prsty, možno si chytíme členok. S nádychom sa vrátime naspäť na stred. S výdychom položíme dlane iba tesne pred naše stehná. A snažíme sa, ako keby sme sa chceli prehnúť v spodnom chrbte a ísť brúškom medzi naše nohy. Ak môžeme, zídeme úplne dole, možno sa tam budeme chvíľku iba húbkať, snažíme sa vystierať kolena a snažíme sa ísť čo najviac tým, ako keby vystretým chrbtom, až prehnutým spodným chrbtom. S nádychom sa vytiahne, kladáme si celú nohu pekne na stoličku. Najprv zistíme, že tam máme pekne balans, že sa vieme pekne udržať. Zadná noha môže byť natiahnutá a skúsime, ako keby sme sa chceli až mierne zakloniť. A ísť čo najnižšie. Chvíľu držíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pomaly sa vrátime naspäť.